Vítajte vo videonávode pre nastavenie centra správ SMS na smartfóne Lenovo A6010. Otvorte si položku SMS a MMS, vyberte ďalšie v pravom hornom rohu obrazovky a zvoľte nastavenia. Posúvajte obrazovku smerom nahor a vyberte možnosť nastaviť číslo SMS centra. Zadajte alebo opravte číslo centra SMS správ plus 421 903 333 000 a číslo uložte s tlačením OK. Nakoniec ešte raz potvrďte zmenu s tlačením OK.